Si ideme kúknuť návštevu do múzeu, do Rakúska, do hlavného mesta Viedeň. Tuto sú také hlavy, tuto som videl, to sú všetko proste fosílie. Fosílie, čisté fosílie. Tuto proste to bol taký vtáčik. Tuto je taký veľmičký vtáčik. Tuto vidíte známeho. Tuto je napríklad had, ktorý útočí. Tak ďalej. Samé kosti to sú. To iba kosti proste. Tuto je taká rybička, ktorá ináč ja sa toho môžem teraz dotýkať. Dobre, takže koukneme sa. Vypadá čistá kostra. Zuby, to sú zuby, tam, všimnete? To sú zuby proste. Ja chytám zuby, niečo. Toto. Nejaká najväčšia korytnačka, myslím, alebo čo to bolo? Toto. No. Toto je tá korytnačka. Je to korytnačka, ne? Áno. Samé fosílie proste. Dobre, teraz ideme na zuby. To sú, myslím, že proste, to je proste spodok. Viete čo, mamuti, možno neviem. No, mamuti, ale to proste, to čo sú za zuby? Toto sú tie, čo bolo pred minulými rokov. Tie nejaké srimačiky, alebo čo to je. Samé kosti. Toto neviem, či môžem ukázať vôbec na videu. Tento mŕtvolu. Tuto máme kapibaru, alebo čo to je podľa mňa. Tuto je svet mušlí, ne? Tuto. Máme, neviem to. Akože predstavte si, že toto stretnete proste v lese. Alebo keď ste proste stretli toto. Ale proste mori ako ryby. Samé kosti. Kliknite sa na to, ja to mám to. Toto sú rybičené hmyzy. Niekedy strom má také lepšavé veci. To je živci. Tuto sú mušle. Tuto, neviem čo, to vypadá ako rebro. A tuto sú jedni z tých najväčších, čo to boli. Tie, neviem, ako sa to volá. To sú väčšiny zvlášť. Toto je noha nejakého dinosaurusa. Keď zabudol som povedať, že toto je nejak 7 časov. Čiže nebude to krátke. Ešte kúknite sa na to, proste samé fosílie. Ako neviem čo. Proste kúknite na to. Je nejaká rybička. Vypadá to ako krokodil. To sme sa mohli dotýkať. Toto bolo celkom hladké. Toto sú, to bola mušla. Bože, neviem, či toto je mušla, ale keď to je mušlo, tak je to celkom zvláštne. Toto je nejaká raja, asi. Toto sa nebudem ani vyjadrovať, čo to je. Tuto máme, že tá diera jedna sa robila 10 000 rokov. Akože ten jeden diel. To je také malé hviezdičky. Zase tieto nekoľko. Toto proste pavúčik. Toto je proste jedna z najväčších. Taká jašterička. Najväčších predátorov živé. Zase samé fosílie, ale neviem čo. Tuto je taký menší svet. Ako to vypadalo dávno. Že ono sú v tom akéby také chobotničky. Alebo jak to mám povedať.
ty veci. V tých ulitách. Počúvaš? Tuto je zemegula, s ktorou môžeš točiť. Ja hačo by doma dlhý si nepokázal, prosím, že ty si chytrejší ako on. Poď. Holdy, on si ste... Oli, kúkaj, ty si to spravil. Ja som... Neviem ako? Oli, pozri, ty si to spravil. Tu sa môžeš proste zmeniť zeme. Asi pred miliónmi rokmi, ja neviem čo. A proste môžeš sa kúkať na zem. Akože celkom wow. Jej! Ale Juraj si vyber najslabšie, lebo Celkom wow. na nich nemá na ňu. Svoje deti sa bojí, tak si vyberá najslabšie. Môže hýbať zemegulou. Ja som teraz hýbal. Jaká zelená, neviem čo to je toto. Slnko asi. Toto sú také kurátka, ktoré asi urobí ako atomovú bombu, neviem. To je prvá, druhá, tretia, štvrtá, piatá. Až teraz som si všimol, že toto sa dá hýbať, čiže ideme na to. Štvrtá, piatá. A sme tu. Toto už sa budeme prižívať také. Zvieratka. Za chvíľku. No teraz ideme na kamene. Ideme aspoň podľa mňa na kamene, áno. Tuto už sme na kameňoch. Tuto sú nejaké, neviem čo, to je, že ruské zlato, austrálske zlato myslím, no ruské to je určite, ale myslím, že rumunské. Akože, ale fakt wow, všetko. Keď sa tam chcete ísť aj vy pozrieť, tak poďte, je to v Rakúsku, v hlavnom meste Viedeň. A je tam fakt veľa vecí. Ale určite sa potom budete chcieť nájsť. Jedno si ukážeme na konci. Toto je ten, jak sa poviem, metal, z toho, čo sa robí atomová bomba. Teraz, ako sa to volá? Sú proste všetky, aj obsidian tam bol. Môžem robiť portál na karte. To svietilo, keď si jak to by bol. No to je obsidian. Tuto je nejaký odrialetist. Asi. Zjavne. Tuto sú už, tuto je Minecraft. To sú Minecraft kryštály. Tento, to vypadá ako oči. Tu sú zase ametisty. Takže keď si to zoberiete, tak dosť kameňov, tak vypadá proste isto. Pri tomto proste je úplne tento a tento vypadá úplne ako vlád. Čo sa môže zmeniť, že čo sa tam ťaží. Zlato nejaké vecičky. Tuto sú jedny z najväčších kameňov, čo tam bolo. Tuto sú zase rôzne tie minerály a neviem čo. Toto je najkrajší kameň. Tak by ste videli z realisticky, toto boli najkrajší kameň. Tuto je ametist, čo váži 700 kg. Áno, ametist, ako vidíte, a to je nejaký druhý. Tuto sú nejaké obrazy, ešte tam boli lode. Nejaké veľké modely, to je fakt veľké. Soška a ďalšia loď. Takýto nádherný výhľad tam bol. To je mačka, alebo čo to je? Neviem, ale keď sa kúpite na tie kosti, je to troška nechutné. To čo je nejaká botička, ne? Bota. Tam dole. Tu sú chrobáky priblížené. Tuto si sa mohol kúknúť zblízka.
akože wow, kúpili na to ešte nejaké kuličky a keď sa kúpili blízka, to sú nejaké vajíčka. Aspoň podľa mňa sú vajíčka. A na konci už čo bolo mikroskopom a nejaká klasa, neviem čo to bolo. Tuto sú už, no myslím, že sa už blížime na morské vecičky, ale neviem to isté, tam boli korále. Áno, no, toto je medúza na skla. A takhle. Tuto je nejaké veľké srdce, neviem čeho. Také zvieratka tu sú. Je fakt wow, jak to oni vedia urobiť umelo. To proste aj tých slivákov, keď sa to alebo tú myš. Tie myši proste nejaké rebro, alebo čo to je. Ešte toto. To nechcete dostať. To by ste mohli uvrieť. Silné horúčky vám to robí a tak ďalej. To je mušle nejaké. To už sa blížime na tie morské. To sú samé mušle. Mušle. Ešte keď sa kúpite. Keby ste si dali, či toto je nejaká mušla, neviem čo to je. Takže keď je toto mušla, tak je už. Toto je nejaké chromaček, gaštany nejaké staroveké. Toto už ideme trošku vyrábiť. Ešte tam budú morské veci, nebojte sa. Áno, vidíte ma tu, super. To čo je proste toto, čo je toto? To je nejaká myš, zamutovaná myš. Toto je mravenisko, africké alebo aké. To nechcete poznať. Veľké ako, neviem čo. Skôr ste, what? Tuto sú motýle, nejaké kobylky, alebo čo to je? Tuto je mucha domáca. Hej, to čo je? To je troška hnedé, nebudem sa pýtať, čo to je, ani hovoriť. Tuto sa blížime ešte na chrobákov. Sú nejaké kobylky starodávne. Toto už, to proste, toto není krab. Ináč toto ne. Toto vypadá ako ruka, ne? Si to berete, si stopnete video, ako nechcem. Sú nejaké žížaly. Rybička, obrovský chrobák, ktorý takto samozrejme ani nevymyslel, taký veľký nebol. Tuto sa blížime do takého menšieho jazierka, keď je čisté jazierko, neúplne čisté, ale to je proste na Slovensku, v Česku. Môžete toto stretnúť. To jazierko nejaké, to flaška nejaká, som si až otošivali, si myslím, že to je kosť. To sú červíky rôzne a neviem čo, žížala. Vidíš, to je žížala taká. Ale tu je ešte jedna červík. Tuto už sú tie rieky. Jak som hovoril, môžu proste... Ja už som v rieke akože takéto nejaké slovenské stretol aj raka. Ne škorpióna, ale raka. Akože predstavte sa, tak určite tam budú nejakí vodní slimačikovia, ne? Akože bol tam len nejaký hmyz, alebo čo to bolo. A jedna korytnačka to bolo, no? To proste toto, toto je maskovaný krab nejaký, čo vypadá ako korál. To není korál, to je krab proste. Toto je väčšie než moja ruka. To klape to. Čo je za krab? To nechcete poznať vo vode. Toto je v mušliach takýto krab. Môžete. Toto je nejaký krab s dlhými rukami. To sú nejaké iné kraby. Toto je stožka. Proste what the fuck. Toto neviem čo je, nejaké hniezdo. Alebo čo to je. Tuto už sa blížime do tých morských hlavne. Si môžeš
keď klikneš na to zelené tlačítko, tak si môžeš nasvietiť proste ten žralok alebo raju, čo je proste na obrázku. Rybu. Nejaké kosti ešte. Ja neviem, čo to je. Toto sú také tie, jak sa to volá? Z tých žralkov alebo ryb, čo to je? Tak hen také nejaké, myslím. To sú hociaké raje. Ešte klikneš a nasvieti sa. Potom je tady aj jedno tlačítko, čo nasvieti všetky. To je celé preklopené. Tuto je hen ten. Áno, toto. Táto s tým veľkým nosákom. Ten najväčší, ten žralok, toto. Toto sú tie všetky. A ešte toto je, neviem čo? Toto ešte, ne ešte. Jedno. Toto, to čo je vlastne to? To je nejaká ryba, čo sa môžeme pochopiť, ne? Dobre, tuto sa blížime k nejakým okusaným snowboardom a neviem čo. Nejakí prieskumníci, badatelia, ich veci nejaké potrebné. A nás zaujímajú rybičky. To sú nejaké, tuto sa blížime k nejakej časti zvieratá. Čiže opičky ako prvé tu boli. Totálne opice. To sme presne my, toto. Z tohoto sme sa zrodili. Tuto sú zase menšie opičky. Keď poznáte Levý král, tak toto je, sa nekúkajte. Tak toto je tá opica z toho Levého kráľa. Dobre, toto sú zase nejaké pušné opičky, alebo čo to je? Prepáčte, že kašľam, iba som chorý. Tak nejak. Toto sú oceké líšky a neviem čo. Medvedík. Ľadový medveď, normálny medveď. Medveď, veľký medveď. Ďalšie medvede, všade medvede, dobre som. Ale akože je to veľký proste, čo tam stojí. Ich král. A keď hovoríme o Levý král, tak to je Levý král. Tuto, keď sa kúpite. Tu bude jeho jazyk. Jazyk, to vypadá ako realistický úplne ako realistický. Ja nechápem, proste toto je vyrobené. Ja nechápem, ako toto môže niekto urobiť. To vyrobiť proste. Je to úplne ako realistický, ale... Tuto ideme takých tých severných polov. Tuto sú tuleni, to určite, to neviem čo, jak sa volá. Ale toho určite najväčšieho toho nechcete spoznať v reálnom živote. Hlavne to platí, toto je nejaký divný, ale proste je ten veľký. Tuto je ďalší nejaký veľký. Tuto sú už skoro iba hlavy. Ne, tuto sú jelene. Ďalšie jelene. A tu je lepka. Je to jeleň, ne? Čo ja viem, čo to je už. A podobá sa asi. Neviem. Tu sú kamziky. Neviem, či to je kamzik, alebo koza. Neviem. Toto sú bizóny. Keď si predstavíte proste bizónov vlastne takto. Tak to nechcete tiež stretnúť. Úplne. Toto sú tieto antilopy asi. Toto sú podľa mňa kozy alebo kamziky. Toto sú kamziky a to boli kozy. Ja neviem. Ja neviem, či niečo hovorím správne. Toto je ten čo... to není on. Zebry tu sú. To je medveď, to je
Nevím, či toto by som ja už neviem. Krava? Ja neviem už. Tu je či už má ruka. No. Tuto sú ťavy. Hrochovia. Ešte hroši, ne? Tuto je svinia. Prasa. Toto sú mamutie tieto. Parohy. Rohy. Tu je žirafa. Žirafy skôr. Tuto je, neviem čo, to sú tie veľké asi, také rybičky. Tuto je veľryba, tuto je kostra veľryby. Vidíte sa na tie zuby, ešte koľko zubov tam je. Môžeme sa toho dotýkať, akože keby som sa toho dotkol, tak sa dobre porežem. To sa vidie ostré tie zuby. Tu je slon. Tu je taký ten, no, neviem čo to je, ale tu je kapibara. Dobre, už končím. Tuto sú nejaké, toto sú rikta? Ja neviem. Dikobraz! Dikobraz! Ste dikobraz. To je pásavec v Minecraftu. Takto sa splatí. Sú proste pásavce z Minecraftu. Tu je ten mravenčák. Ten, čo žere mravcov, myslím, ne? Malo by to tak podľa mňa byť. Tuto je ješko, myš. Potkani, surikata, asi. Toto sú také tie, neviem, veričky. A toto je, neviem, či to je veverička, ktorá vie lietať, ale neviem, proste, ale videl som to už. Sú také nejaké krídlavé. Padákom skôr. Tuto sú rôzne salatky a to je tak proste veverička. Tuto už je, neviem, ja neviem, či to je veverička. Tuto sú upíry, jak sa to povie? Ja to neviem hovoriť. Ne, upíry, netopiery, tak. To robil tento zvuk. Tuto máme menšiu pauzičku. My to máte na takých 20 minút, ale my sme tam boli 2 hodiny. Toto sme robili všetko, kúkali. Ako pekný zážitok. Ešte nevypínajte video. Ešte príde to najlepšie. Tá najvzácnejšia vec, čo tam bude. Nebudem ešte prezrácať. Takže možno, že to... A toto ideme na ďalšie, toto proste neandertálci. Proste ľudia. Potom, no, tu už sa blížime k soške Venuše. Potlesk! Toto je tá najvzácnejšia vec, proste, čo bola v tom múzeu. Proste 30 000 rokov stará soška. Viem, že je to troška soška, ale no čo už. Toto je nejaká ďalšia soška. Ale tá Venuša proste to nedokáže nikto. Tak to udržiť pohromade 30 000 rokov. Tu sú hociaké kaly, hrnčeky a neviem čo. Tuto je nejaká palica, neviem. Ešte tam bude, áno, niečo nakreslili. 14 000 rokov dozadu, asi. Proste takto ulovili. To som mohol tak hýbať, asi nasmerovať, čo chcem ukázať. Toto sú zase hociaké tie ľudské, toto sú nejaké prvé bane. Asi ho môžem povedať, to je zase nejaké ľudstvo. A tuto sa nejaký zlatý koč, normálne. Toto sú nejaké vojny, to som iba tak zachytil. Čo mám urobiť? Tuto už sú tí ľudia, akože dávnejšie. Takto by sme žili.
Koukejte, takto my jsme žili. To my jsme nechceli. Taky rozlíve například. Jako kosa. Takže v minulosti. Hneďke malé lepky. Toto už je väčší neandertálec. Toto je mama Koko, ten jeden. Víš, oni byli strašně maličký. To nemůžem ukazovat, to nechcete vidět, oni to byli holí. Tuto si můžem nastavit, jak chcem vypadat. To jsem já jako neandertálec. To jsou nějaké myši zase, co to je? Tady. Toto je taká vecička. A toto už sa blíže. Tradičné jedlo viedenské. Polievka, palacinky a rezeň slovenský. Čaute! Potom ale keď sa ešte kúknete, tak toto som z toho urobil. Z toho takého kameňa som, to bola také akéby fosília som ho urobil. Keď sa na to pokúknete, neviem, či to je dobre vidno, také akéby špitky z latantansu. A tak to je všetko z tohto videa. Čaute!